Takže čau ľudia, som Jabko Meneska, konečne z prvého videa z GTA San Andreas multiplayer a som tu asi sám, lebo niekto tu není. Čau, to si ty, Monster? Čau. No takže je to som môj Monster a toto je naše štúdio, čo sme si vybrali a idem ti ukázať tú vec, čo toto tu bolo. Tu. To si nikdy nevšimol. A ešte aj toto tu vonku. Vidíš, nie vonku, to. Vidíš to farbu? To som si nikdy nevšimol. To som si nikdy nevšimol, tú farbu tam. Takže, vidíte, mám nový paint job a nový spoiler. Tuning soft. No a ideme vytuniť tvoje autičko. Ježiš, Lagiax. Takže teraz mám väčšie lagy, takže teraz už skutočne natáčam, bo som sa snažil natáčať už skôr, ale nešlo to. Ale fail. Myslel som, že F11 natáčam a natáčam F12. A teraz mám už lagy, také mikrolagy. A vidíte, koľko je hodín? 8 hodín a 16 minút. Takže toto je Tasutov server, poznáte ho určite. Ja neviem, koľko je hodín, ale im to jedno. No toto je Tasutov server, vidíte, túto Sweet Play. My tu máme opečka, Ja nechcem fraps, toto je lepšie. Bandicam je lepší, natočím to s Bandicam a nebudem to Ale tiško, ja to chcem lagy mať. Ping mám 43, úplne cool ping. To si blahoželám, lebo toto je najmenší ping je na svete. Maximálne, keď som natáčal, keď som to chcel vydať, akože, ale nevedel som si upraviť mikrofón. No, tak vieš, koľko mi to je FPS-ka, mal som 56 aj viac. Už mi to išlo na 60 FPS-ok. Či 60 ping. Som mal veľký. 37 ping? Oh my god. A FPS-ok som mal maximálne 30, 40, tak viac mi to išlo. Ale potom mi to naspäť išlo dole na... Niekedy mi to ide na 1 FPS-ko, ale... Ty robíš paintjob? Je crashlo ešte na servery. Ale si na serveri furt. Jo, padri, teraz. Takže teraz som chcel s Monsterom, no a teraz sa chceme natočiť, čo bude cesta okolo sveta. Ale tičko, nebudíš. Takže, vidíte. Za to. Dobre, vidíte, mám tu nový paintjob, nové auto, Porsche, ktoré je úplne z tohto. To je namiesto Infernusa a ešte Slamvana. Vám ukážem ale potom. A viete, čo je husté? Toto tu vzadu je, vidíte, Nissan, ono je tu napísané Nissan. Vidíte, to určite nie asi. Tam ešte to zakružkovať, ja si musím. Vidíte tam, to je Nissan. Takže vidím. To je LG, vieš čo mám LG ten paintjob, tak vzadu je napísané Nissan. Takže... Jaj. Takže ideme najprv do LVčka na pyramídu, tam je prvá cesta, potom do... Ježiš. Áno, za chvíľu ti to crashne. Úplne vidíš LG vytunované crash, jak svinia. Ale ticho buď, nenadávaj tu. Ja nemôžeš to nadávať pred videom.
Ja som tu, toto je môj channel a je to môj channel, takže nie je to tvoj, je to náš channel skôr. Ale ja som ho vytvorila, takže je to náš. Je to môj channel a je to aj tvoj channel. Takže budeme na... Zer. Takže teraz bude video, takže očakajte ďalšie video z GTAčka a z Minecraftu. Viem, každý bude hejtovať, fuj, Minecraft, všetci už budú Minecraft, ale nie len Minecraft, ale aj CS 1.6 budem natáčať a Half-Life to nikdy. To možno natočiť, aj keď to už mám, ale možno, ale multiplayer. Asi možno, nie som si istý. Na čo? Úplne crash budeš ma chytíš, crash. Takže, dobre, nechajme dokecať. No takže, môžem už rozprávať. Takže píšte do komentáru, čo mám točiť, lebo možno si to načítalujem. Team Fortress 2 môžem natočiť aj, takže... tak, to je asi všetko, čo som to chcel povedať, tak teraz si užívate jazdu. Aj žiadne rádio tam nemám, či mám, ale... The Orange Box? Nie, nemám, chcel som si kúpiť, ale nekúpil som si. Máme originál. Teraz, cez video. Dobre. Takže nahráva sa, 6 minút nahrávame, za chvíľu 7. Takže Skype. Trošku lagí, alebo kvôli tomu videu, takže nie, teba chcem, takže chytáš. Čiže, nie, to je garage mode, tak chcem toto. 3, 2, 1, máš to. Ale je to ľahšie poslať, takže... Bielý Mercedes, pás brú. No, jak Tasuť skoro, všetky mal. Pokud nepoznáte, to je Tasuť, v popise, tam dole niekde budete mať napísané www.youtube lomienko games 12? No, user. Game. Alebo 12, nie, 12 náhodou. Takže, keď si ho dobre počúvali, tak to máte, alebo tam dole v popisku budete mať, no, nie náš, ale tá sú to channel, čo sme aj my, ale treba natáčam za svoj, lebo som dávno, asi už rok nevydal video. Nie, 15. Kúkal som, 15 mám. Ešte sebe si musím dať sám odber. Autorské práva. Takže ešte tu bude aj BMX parkour, čo mi ukázal Mr. Monster. Ako úplne z tohto Matrix. Mr. Anderson. Ježiš, to má úplne nasrnutá. Máme no Carmen, no. Vidíte, takéto Carmen. Ešte tu nie sú warpy, takže nebudete to mať v popise. Nedám to IP. Nedám proste, vidíte. Možno keď budem mať viac ako Tasuť, tak mu možno dám. Keď aspoň budem mať 20 odoberateľov, urobím speciál, že toto, urobím special video s Tasuťom aj s Monsterom. Monsterom. Sedím na vrchole, jak. Týko sa teraz mi to nejde. Vidíte, diváci, kvôli vám to nejde. Ešte tu táram. Kvôli vám mi to nejde. Parkour, jak sa dostaneš na strechu tej budovy. A to som to dala na prvý pokus a teraz mi to vôbec nejde. Vidíte, diváci? Úplne budú hejtovať a nehejtujte ma please za to, že som kokot, ja viem. Nemusíte mi to hovoriť, už ja to viem, každý mi to už hovorí.
Aj ženy, aj dievčatá mi to hovoria, že som kokot. Aj všetci chalani mi hovoria, že som kokot. Ja viem o tom.